Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videjku. Toto videjko bude trošinka špeciálne a to tým vlastne, že bude súťaž o tento nádherný skin na AVPčko. Viem, že to nie je nič moc, ale určite vám budete spokojní, keď budete mať v inventári. Je to AVP Corticera, ktorú som získal vlastne teraz na markete, pretože som včera kupoval Paysafe karty. A robil som aj case opening, lenže videjko sa mi zmazalo, neviem z jakého dôvodu, proste ho nemám uložené v tej zložke, kde mám na videa natočené. Takže tak, podmienkou sú lajknúť video, nejako sa podpísať do komentára, pretože vlastne ja to budem losovať pomocou stránky random.org, až tam vidí vlastne vaše meno. Potom vlastne dať odber na môj kanál, až viete, kedy je vlastne vyhlásenie tejto súťaže. Súťaž bude pravdepodobne vyhlásená 25. pretože keď sa pozriete tuto nižšie, tak máte, že vy, vlastne môžem tradovať až 25. o 9. Takže vtedy by mohlo byť vyhlásenie tejto súťaže. A tak, takže to bude taký menší taká súťaž, keď už je ten koniec toho školského roka, takže tak, nechcem to nejako spomínať. A tak, dobre, takže podmienky sú jasné, lajknúť video samozrejme, napísať do komentára sa nejak podpísať a dať odber na kanál. To sú také klasické podmienky, 25. bude vyhlásenie a tak. Takže tak, ďakujem, že ste zhľadli toto video, a sa vám páčilo, samozrejme like, komentár, odber poteší, majte sa a čau.